AI v aplikácii Včielka pracuje s obsahom úloh na obrazovke, nie priamo formou chatu. Na základe toho, ako žiak úlohu rieši, poskytuje postupnú nápovedu, ktorá podporuje aktívne premýšľanie. Najskôr overí, či žiak zadaniu naozaj rozumie. Aký obrázok medzi ostatné nepatrí? Pozri sa na všetky obrázky. Čo majú spoločné? Nájdeš ten, ktorý sem nepatrí. Čo znamená, keď niečo medzi ostatné nepatrí? Nepatriť medzi ostatné znamená byť v niečom iný ako ostatné. Výborne. Včielka tiež rozpoznáva typické chyby a cielene s nimi pracuje. Zlož číslo 13 z desiatok a jednotiek. To sú čísla pre jednotky 1 a 3. 3 jednotky sú správne. Namiesto jednej jednotky však potrebuješ jednu desiatku. Výborne. Nadväzuje na postup žiaka pri riešení a reaguje na jeho predchádzajúce správne aj nesprávne odpovede. Na koho myslím? Nie je to zviera, má čiapku a sedí. Čo znamená, keď niekto sedí? Áno. Podarilo sa ti nájsť, kto sedí. Ale čo znamená, keď má niekto čiapku? Výborne. Aktívne odrádza žiaka od obyčajného typovania odpovedí. Kto je najbližšie k Snehuliakovi? Neponáhľaj sa. Neponáhľaj sa. V kľude sa zamysli. Vďaka rozpoznaniu presného umiestnenia prvkov na obrazovke dokáže poskytnúť veľmi konkrétnu spätnú väzbu. Umiestni obrázky v správnom poradí. Keď chceš postaviť domček, čím myslíš, že sa začína? Ktorý obrázok bude prvý? A potom čo príde? A to najlepšie? Žiak dostane prepracovanú spätnú väzbu do 2 sekúnd, takže zostáva aktívny a motivovaný.